Piešťanské pramene boli známe azda už Rimanom. Podľa záznamov zo 17. storočia objavili liečivé pramene v osade Banke, to jest v priestoroch dnešného kúpeľného ostrova. Svetoznámosť kúpeľného mesta sa začala až po roku 1892, keď bol vystavaný kúpeľný dom, o 20 rokov neskôr Thermia Palace a napokon Irmine kúpele. Mesto strácalo svoj poľnohospodársky charakter a rýchlo sa vytváralo vlastné kúpeľné centrum s niekoľkými hotelmi, veľkým parkom a mostovou kolonádou. Okrem elektrárne, sladovne a drevospracovateľského podniku nemali Piešťany žiaden priemysel. Po domácky sa tu vyrábali výšivky, kroje a známa bola aj bohato zdobená keramika. Rozhodnutie stranických a štátnych orgánov z konca 50. rokov o vybudovaní závodu Tesla na výrobu elektróniek v Piešťanoch bolo prijímané s obavami, že sa tým poruší ráz kúpeľného mesta. Spočiatku boli podmienky v novozaloženom podniku ťažké. Výroba sa začala v 12 provizórnych, vzájomne dislokovaných a technicky nevyhovujúcich objektoch. Napriek tomu sa podarilo vyrobiť už v roku 1961 100 000 špeciálnych a prijímacích elektróniek. Súčasne sa rodili plány na výstavbu moderného výrobného komplexu, ktorý začali stavbári realizovať v marci 1964. Slávnostné otvorenie spadalo do oslav 25. výročia Slovenského národného povstania v auguste roku 1969. Ale už o 2 roky skôr sa vo vymedzených priestoroch ešte nedostavaného objektu začalo s výrobou polovodičových diód. Základné operácie prípravy kremíkových dosiek, rovnako aj výrobné operácie epitaxia, difúzia a fotolitografia ostávajú od počiatku po dnešok v princípe rovnaké. Iba technologické zariadenia sa čoraz viac modernizujú. Sledujeme výrobu na archívnych filmových materiáloch z roku 1975. To je jónová implantácia. Hliníkové spoje medzi jednotlivými systémami a vývodmi sa vytvárali naparovaním pod zvonom vo vysokom vákuu. Nové zariadenie zvýšilo kvalitu, reprodukovateľnosť aj produktivitu. Každý systém vytvorený na kremíkovej doske je treba pred ďalším spracovaním osobitne skontrolovať a chybné čipy označiť. V žiadnom odbore nestarne technologické zariadenie tak rýchlo,
ako vo výrobe polovodičových súčiastok a integrovaných obvodov. To, čo bolo ešte nedávno progresívne, je dnes zastaralé. Takto prebiehalo spajkovanie varikapov na konci 5. päťročnice. Dnešné počítačom riadené automaty vyhľadajú dobré systémy, skontrolujú ich orientáciu a zvyšujú výkon 4 až 5 krát. Rovnaký pokrok zaznamenalo termokompresné kontaktovanie. Porovnajme technológiu, ktorá bola kedysi veľmi progresívna, s najnovším zariadením, pri ktorom pracovníčka iba kontroluje prácu stroja a doplňuje zásobníky. Ešte výraznejší je vzrast produktivity pri termokompresnom kontaktovaní integrovaných obvodov. Medzi najvýznamnejšie medzníky rozvoja koncernového podniku Tesla Piešťany v 6. päťročnici patrí vybudovanie špeciálnej prevádzky na výrobu unipolárnych integrovaných obvodov veľkej integrácie. Spočiatku obsahovali desiatky až stovky polovodičových prvkov. Po roku 1978 boli vyvinuté a vyrábané integrované obvody s viac ako 1000 prvkov na jednom systéme. Dnes sa vyrábajú bežne integrované obvody, ktoré majú na jednom čípe vyše 5000 prvkov, čo vyžaduje od pracovníkov vysokú kvalifikáciu a technologickú disciplínu. Nie je to tak dávno, keď sa obraz fotolitografickej masky vyrezával na digigrafe do špeciálnej fólie v mnohonásobnom zväčšení a vzniknutá kresba sa zmenovala fotografickou cestou. Dnes sa matrice vyrábajú pomocou generátora obrazcov priamo z diernej pásky počítača. Špeciálna krokovacia kamera ich rozmnoží a vyrobí tzv. Pracovné masky. Masky slúžia pri fotolitografických operáciách, pri ktorých sa jednotlivé funkčné vrstvy geometricky tvarujú. Produktivitu pracovného procesu priamo ovplyvňuje priemer krmíkových dosiek, ktorý sa v priebehu rokov zväčšil z pôvodných 37 na 76 mm. Novú technológiu charakterizuje robotizácia fotolitografických procesov na kremíkových doskách. Výrobné priestory podniku sa stali postupom času nedostačujúcimi. Preto sa začalo s výstavbou štvorpodlažnej budovy, ktorá bola uvedená do prevádzky v roku 1983. Sústredila sa v nej veľkosériová montáž a dokončovacie operácie výroby tranzistorov a integrovaných obvodov. Väčšinu prác sa podarilo plne alebo aspoň čiastočne automatizovať. Poslednou operáciou, ktorá spočíva doposiaľ výhradne na schopnostiach pracovníčok, je optická kontrola čipov.
Neustále rozširovanie výroby polovodičových súčiastok si vyžiadalo celý rad opatrení. Dovoz dusíka zo šale bol veľmi nehospodárny a hlavne zraniteľný, preto bolo potrebné vybudovať vlastnú dusíkáreň. Zastaralá výrobňa vodíka bola nahradená moderným veľkokapacitným zariadením. Spotreba demineralizovanej vody sa zvýšila natoľko, že bolo treba vystavať novú demistanicu s plnoautomatickou prevádzkou. Modernizácii sa nevyhla ani prevádzka galvanizovne. Nové automaty na lokálne zlatenie prispeli k zvýšeniu hygieny práce a pri zlepšenej kvalite pokovenia priniesli aj značné úspory zlata a striebra. Významné miesto pri výrobe mikroelektronických súčiastok zaujíma testovacia technika. Dobre sa osvedčil univerzálny tester PY2 pre pamäťové a mikroprocesorové obvody vysokej integrácie, ktorý vyriešil kolektív pracovníkov Tesly Piešťany inžinier Jozef Chamras, inžinier Peter Boďo, inžinier Vladimír Skalík a Jozef Kubo. Tento kolektív sa stal v roku 1983 laureátom štátnej ceny Klementa Gottwalda. Zvyšujúca sa úroveň výroby si kladie nároky na kvalitu technických kádrov. Z celkového počtu 4040 pracovných síl v roku 1985 je 26% technikov s úplným stredoškolským alebo vysokoškolským vzdelaním. Vo vedecko-výskumnej základni je 450 pracovníkov, to jest vyše 11%. Stabilizácia pracovníkov je podmienená predovšetkým bytmi. Keď boli vyčerpané rezervy pracovných síl z Piešťan a okolia, musel podnik začať s výstavbou bytov pre nových pracovníkov, najmä pre technické kádre. Po ukončení výstavby sídliska Nikola Teslu sa pokračovalo na Vodárenskej ulici a napokon na sídlisku Adama Trajana. V podnikových a podnikovo-družstevných bytoch býva 892 rodín. Dôležitou súčasťou podnikovej sociálnej politiky je starostlivosť o deti zamestnaných žien. Boli vybudované 3 materské školy a 1 jasle, do ktorých je možno umiestniť 270 detí. Výchova robotníckych kádrov prebieha v stredisku praktického vyučovania, ktoré má moderné školské vybavenie. Telovýchovná jednota združuje okolo 600 členov, prevažne z radov pracovníkov Tesly. Svojou rozsiahlou činnosťou patrí medzi najväčšie v meste. Mimoriadne úspechy dosiahol oddiel hádzanej, ktorý je najaktívnejší v Trnavskom okrese. Vráťme sa späť do podniku. V jeho areáli našlo trvalé sídlo oddelenie fyzikálnej elektroniky, ktoré je detašovaným pracoviskom Slovenskej akadémie vied v Bratislave.
Ďalšou spolupracujúcou organizáciou je Tesla Boost AS Popova v Prahe, ktorá rieši vývoj súčiastok a technológií. Výsledkom spolupráce je okrem iného prvý jednočipový mikropočítač u nás MHB 8048. Na medzinárodnom strojárskom veľtrhu v Brne bol vyznamenaný zlatou medailou. Onedlho bol vyvinutý ďalší variant, mikropočítač MHB 8035, ďalej expander MHB 8243 a 16 kilobitová pamäť EPROM MHB 2716. Prvým finálnym výrobkom pre tržné fondy bol školský mikropočítač. O rok neskôr vznikol osobný mikropočítač PMD-85 s podstatne väčšími programovacími a pamäťovými možnosťami. Obsahuje 58 LSI obvodov vyrobených u nás a v krajinách Rady vzájomnej hospodárskej pomoci. Ďalším prínosom je prídavná pamäť k telefonickým prístrojom Telememory 40 s kapacitou 30-20 miestnych čísel. Každá 5-ročnica predstavovala v piešťanskej Tesle rast výroby, a to nie len kvantitatívny, ale predovšetkým kvalitatívny. V 6. 5-ročnici bolo zavedených do výroby 51 nových typov polovodičových diód a tranzistorov, v 7. 5-ročnici 56 typov diód a tranzistorov a 46 typov integrovaných obvodov MOS. Objem výroby na konci 4. 5-ročnice sme označili hodnotou 1. Sledujme jej rast v ďalších 5-ročniciach. Na konci 7. 5-ročnice dosahuje už 22 násobok. Počas 25-ročnej existencie podniku Tesla Piešťany preukázali jeho pracovníci mimoriadnu iniciatívu pri zabezpečovaní rozvoja súčiastkovej základne. Iba tak mohli za účinnej podpory nadriadených straníckych a hospodárskych orgánov dosiahnuť výsledky, ktoré ich zaväzujú do ďalších období. Už teraz sa vytyčujú míľniky rozvoja československej mikroelektroniky do roku 1995.